Pozri sa, prejdem na natáča a za chvíľu praskne zem na obraz. Mero! Svetlo! Tu! Ja potom sa otačam ďalej. Bože. 3, 2, 1, teraz, dobre? No, áno. 3, 2, 1, teraz! A je to Extreme 2, 1, teraz! Máme dotyk. Silver sa vyhodil sám, takže bol finish. 2, 3. 2, 1, teraz! 2, 1, teraz! Over finish. 7, 2 pre Rius. 3, 2. Toto by som chcel, či by si potom vedel prihľadať. Čo hráš toho Wizard? Launchuj tak. Ale ako na launchu to bolo dobré, ako asi nemeče, vieš. 3, 2, 1, teraz! Jem. Dotyk. Ten je nastav, vieš? Máš na príbole? Až tak je to som nalaunčil. Jeho jemnejšie trochu. Ne až tak, jak ja mám prosto ich nič postavený. Ale ja mám, tam máš tuším iba pol. Som mám príbol a on vlastne keď nabehne na tú lineu, tak on nebúrsta. On nevystane. 2, 1, teraz! Marchant! Ale to máš vyhrať, ja som strátil strašne stany. Nemám, ty to pokazali. Nič som nepovedal, lebo tento proste mal komar. 1, teraz! Prehráš, Taylor. Ja viem. Ty musíme mať tú Rockyho montáž túto, vieš, musím dovojsť. Kým je že... No, nič. Toto pláč, počkaj. 3, 2, 1, teraz! A už ešte tie dva extrémy a máš to. Vidíš to? 3, 2, 1, teraz! Tri, 2, 1, teraz! Dotyk! Ja vyhodil sa sám. Ale že bol prvý. Bol som druhý. Haló? Ďakujem, ja budem mať o to zlepšiu robotu, keď neviem, kto ide proti komu. 3, 2, 1, teraz! Vždycky mali takto do kamery. 3, 2, 1, teraz! Zučí! Spin finish! 0-3. Prosím do extrému, len preto som si tohoto bral na Wizardov. 3, 2, 1, teraz! Dotyk! Čak išiel do extrému! Išiel do extrému! Nebol kedy po... Raz. 3, 2, 1, teraz! Lietajú. Nemajú sa radi. Oj. Tá bola dobrá. Dobre. 3, 2, 1, teraz! Ja rozbil. Kľudnime sa. Kľud. Budem potrebovať. Ja tiež. 3, 2, 1, teraz! Máme dotyk. To vysakuje to. Nepáči. Tento vysakuje ten veľmi. Musíš dať výrazne väčšiu silu do toho točenia. Dávam. Však ďalej Spin finish! Na špinový. 3, 2, 1, teraz! Ešte nebol dotyk. Nevím, co je. Ten čo obkal do vyčenia teraz. 2, 1, teraz!
Dotyk. Drž, líška, drž. Výborné. Nemá. Má to, čo tam je smalovanie žodno. Rotáky. Zelený. No, pozrieť to počkaj. Finish! Keď to bude 2, 1, teraz! Dobre. Ajlo, čo tam skáčeš? 2, 1, teraz! Oj. No, super, super. Jak pekne vyskočila s tou kakou. Nevadí, ale funguje tá líška, to je podstatné. Potrebuješ samuraja, bro. Pozri. Spin finish pre Ríšku! 4, 2! Potrebuješ 2, 1, teraz! Finish pre koho? Neviem. Á, to je Áno, môj. Spinosaurus. 3, 2, 1, teraz! Dobre, není výborné, dotyk. výborné. Uhla sa. Dotknite sa na tom raz. O, super. Výborné, tá líška sa krásne vyhla tú menem extrémálne. Wow. Poď ešte jeden. 4, 6, ešte 1. 3, 2, 1, teraz! Dotyk! Ježiš. Crazy samuraj, kámo. 6, 6, kámo. Finálny zápas, rozhodujte sa dobre. 3, 2, 1, teraz! Čo ti jebe, jaká náňačka? Extreme finish! Dovidenia. Vyhral žrál. Všetky tri? A všetky tri potom nemusíš ukazovať. 2, 1, teraz! Burst finish. 3, 2, 1, teraz! Nebezpečný. Tento sa mi rozpadá. 3, 2, 1, teraz! Dotyk! Crazy, toto čo robí? Ešte podobral. To môže. Pekné. 3, 2, 1, teraz! Dotyk! Crazy. Veľmi pekné. Dostal tak na prdoli? Ja. Tak vyzerka dostal? Poď. Vyrovnal sa trošku. Nerob. Dobre sa drží. Drží sa. Nie, toto neverím. Škoda. Finish, 3, Nádhera. 2, 1, teraz! Prečo sa mi rozpadáva? 3, 6, 3, 2, 1, teraz! To bolo super. Japonsko proti Anglicku. 3, 2, 1, teraz! Ale toto asi vyzerá. Nejaký opäť. Alebo? Poď ťa utočí. Ako ale vidíš takto, alebo to Tu lietal hore dole a furt sa ide. Spin finish 1-0. Rozobrané. Samuraj, výborná. Šampióna. 3, 2, 1, teraz! Dobre finish. Tak toto bolo... Buržový špic, to je konec. 3, 2, 1, teraz! Rampage. A opäť spin finish 4-0. To sa zničí práve. Ale keď ma toho vyzerá, to 3, 2, 1, teraz! extreme finish, kámo. Ty bol... Takéto niečo si chcel? Áno! Môžeme? 3, 2, 1, teraz! Máme dotyk. Pekne. Opäť ten žltý. Všetko vydrží.
Vydrží veľa, no. To si prehral teraz. Aj, Bizár bro. to dá, to... Áno, treba ísť agresívne? Ja neviem. No vydrží To je všetko. ťažko povedať, to je taký... Bolo to klíma. To je súťaž. To není súťaž, potom jeden má výhodu. 3, 2, 1, teraz! Veď dotyku zatiaľ. Dáme dotyk. Joj. To je strašne crazy. Ale Mumia sa tam zakrnila trošku. Ale strašne. Ešte bojujú. Už nebojuješ. 6-3. 3, 2, 1, teraz! Dáme dotyk. Samuraj by mohol niečo. Aj! No poď. Poďme ho. A ten sa furt točí, ani sa nehýbe. No. Aha. No, neopekám ho. 7-3. No, neopekám. Už si sa dvaja stretli zase? Nie. Iba vo dverách. A myslím, Nie. On sa stretol s mojou ženou. On sa stretol s mojou ženou. Nebol gentleman, ako inak, bol to hajzli. si je to poskladal, stále sa... No veď toto, ja som naposledy vyhral vo finále, lebo som bol gentleman. To bolo naschvál. Vôbec. V finále minulé, áno. Proti žene, ja. Áno, ja som nechal Kaja vyhrať. vás nabila, no. Ja nehali vyhrať. No jasné. Áno. A tuto ste zrazu Hodiny gentlemani sa neboli. potom počul, že jak mohol prehrať. No však jasné, lebo ja som mu porazil, ona o 10 minút na to mi dal kick. Počkajte, teraz som zase Á, prehral. chlapci, kde by ste sa pozerali, keď ste proti nehrali, keď sa tam... Človek čaká, že na to bude mať výhodu a nemala chuť. Ja to mám na videu. No, Každopádne, to bol smart plán. dneska mám také nervy, jak hovado, lebo mohol som mať zase 5-0 a prehral som hneď prvý zápas, chápete? Ale Milan išiel, jak ide bomby. Len čisto vyhrata nebola. No ale bomby. Štikovi, lebo môj hrad postupil. Táto dobrá duša je tu. Nebo sa nebavím, kvôli tebe som nepostupil. Prepáč. Prosím, zopakuj. To bol omyl. Ty to interview aj tak nezdieľaš, more. Ale bude tam už interview. No z Rakune som. To bude stačí, ne? Ukradol si mi telefón. Si z Vrakune. Si. To bol omylom. Bol podobný môjmu, vidíš to? V čom? Ja tam mám... Počkajte, ja by iba na video, že akože veľmi podobné telefóny. Úplne identické. Úplne. Máme podobné kryty. Podobné kryty. Podobný. Však ona nášho nabila aj to, že sa skôr. No jasné, však s Paranom Ja Spectre to... nemôžem za to, že mi náhodou jeho mami. A ešte do vačku. A ja počúvam, kde to zvoní? Prečo mu to z rozkroku zvoní? To mi náhodou zvonilo, fakt. O, ty si chcel skackať. Ale to mi náhodou zvonilo, že čo mám za zvonenie, kokože. A nevedel som, že odkiaľ to ide a že to kamošovi vedľa mňa, čo budem vás stál, jeho priateľka, že to jej zvonia. Tak keď on dojde, vytáhne mi z dočku jeho mobil, že to čo je. Očaroval si mi ho. V krátke. Vráť. Nevrátime. Ja chceš ukazovať? Takže poviem. 3, 2, 1, teraz. Na majnejšiu, dopredu. No. Zabijú! Líška, rob niečo. Či ona je mumia. Á, mumia to predáva. No počkaj. Skoro. Bol by blbé. 2, 1, teraz. Koľko som varil z vody. Ale nastavil. Si mi dal. Koho si? Tiež tento v živote nevyhral. 3, 2, 1, teraz. Však oni sa sami vyhodili. To sa vôbec dopnú. OK. 2, 1, teraz. Počkaj, toto ešte môžeš urobiť dole. No vidíš. Otočenia. 2, 1, teraz. Dotyk. Máme vrstky. To škaredé. 3, 2, 1, teraz.
Ja neviem, toto je tvoje. Môj Fénix vyhral. Bacha, je tam lampa. Vidím, treba nápady. Ty už máš aj výstavku? To už som mal? No, ja si to nevšimol. Ja. A mám aj onek, box na to už. Videl som. A pozri. Pekné, pekné, pekné. Chlapci, 2, 1, teraz! Máme dotyk zatiaľ, máme dotyk. Tak krz mami, držím Není asi. špatná, no. Aj keď? Finish pre Brady, 1-0. 3, 2, 1, teraz! Fénix skúša, Riza drží zatiaľ. Fénix doskúšal. Ale snažil sa. Čo robí? Pozri, ako obkrúžuješ to. A je to spin finish pre Komára, 1-1, chlapci. Riza, Drán. Nebolo to predtým? 3, 2, 1, teraz! Drán to bere hneď agresívne zo začiatku. Ale netrafil som sa, no. Nehabil sa. No to je tak všetko, čo Mal môžem. silnejšie, Rize. Tam akože tam to bolo, to keby ho trafíš tu za mňa. Teraz proti nikomu. Teraz to bude lítať. Čakáme, kým sa dokončí zápasy, aby sa dalo ďalšie. Musíš počkať. 3, 2, 1, teraz! Škoda. Hej, už som na zemi. 3, 1, Brady. Vieš, čo to znamená? Mami, druhý Drán. 3, 2, 1, teraz! Drán tam strašne skáče, bere si moc stamina. Ja za chvíľku prepiera stamina. Oj, počkaj. Strachnul, ale trošku, ale udržala to. Môže robiť. Jedna, akože nech... Nejdeme, lebo ty nemáš hex. Môžeš skočiť na on, takže poď. 3, 2, 1, teraz! Aspoň zistíme, kto vyhrá. Napríklad Miky No. nemal hexu, 1 bol a 5,60 tuším. Vyhral proti Mete, po každé. OK. Dvakrát ešte takto a vyhral. Ale máťa to. Modrý smolik. Akože ťukajú sa pekne. Ale oba sa rozťukávajú, to je úplne... Óóóó. Jedna teraz. Ale ten Rize. Komár, čo to máš flet? Učím, hej. Nevidím, to strašne skáče. 6-1, nerobte to, dobre. 3, 2, 1, teraz. Ale ten rán je agresívny. Ale on tam má šanci proste, že trafí, len už to nedá, už nemá na to silu. Škoda. Komár. Fičiš. Čo robíš? Pozri. Čo? No. Dobre, niečo z toho uvaríme. Ideme, no. Čakáme na teba. No. 3, 2, 1, teraz! To som nečakal. To jakou mi hodil? Aha, dobre. 3, 2, 1, teraz! 2, 1, teraz! Dotyk! Neviem, teraz kedy je keho, ale to je... Zistíme, keď sa dotočí jeden. Čo hráte? Čo na tom máš? Ja už aj neviem, Aco. Ale myslím Ratchet. 360, môj sa dotočiť z tejto strady. Aj. Tu sú aké mirror matche skoro. 3, 2, 1, teraz!
Vyhrá to Wizard s oranžovým kúskom alebo modrý. Jeden je oranžový, jeden modrý. Čiže obidva máte sorov a obidva máte... My sa delíme iba v jednom hry. Ale hej, 160 je lepší v mirror matchi. To môže byť iný. Myslím, že teba dá dole. A frajerka sa nehal polou plec. No, tu som sa lakol. Finish! Dobre, teraz to rozoznám. 3, 2, 1, teraz! Prečo pri ňom v kuse prehráva? 1-6, nie nič stratené, ale je to stratené. Ďakujem. Ešte sa to môže otočiť. Je to tragédia. 3, 2, 1, teraz! Dotyk, nebo, bol. Hej, hej. To už je závodné. Trepni moc. Hodina. Už prepla. Už som stamina bude. Ratchet snipe? Nie. Proste okolo neho ide. No, tak za to. No to sa bojím. 3, 2, 1, teraz! Musím tam vlastný extrém. Nevadí. Ja som to tak plánoval. Pozri, čo robí. Pozri, čo robí. Haj, buj. Ďalší spin finish. Aspoň za to. Že čo je do víťaz. Koľko? 3, 2, 1, teraz! Dotyk. Pekne. Nerob pomôcť. Nie. Spin finish! 4-6. Rozumiem, Tak čo teraz som to prehral. dopadne. Ne, teraz to vyhrám, toto nemá staminu. 3, 2, 1, teraz! Ešte stále ma môžeš knockoutovať. Toto nie je na knockout. Toto má znášať hity. S tým counterom možno. Mamina, ne, toto ne. To som dúfal, že nešla Wizarda voči. Stamina. Tak som prdeli, lebo nemám. Už nevládze. Lumia to nedá. Už to nevládze. Prčíc tam. To je hnusný off balance. Som počul, že si ma porazil už. Kurník. Tam ide iba Intel. Čo tam hráš? Acola. 3, 2, 1, teraz! Defense. 3, 2, 1, teraz! Dotyk. Ne. Čiže máš na tom spodku? Už začínaš vibrovať. Tam je needle, ale ešte očkaj mu padnú otačky a on sa potom uklúni. Aha, ten needle. Vyhral si. Nevyhral, pozri, sa vykrúcal teraz z toho. Kamo, nakoniec spadnem, lebo ten elevate má moc vysoký bok. Možno. Za mňa. Tak ne. Ale je to ochlup. 4-0. 3, 2, 1, teraz! Kurník. Na 4. 3, 2, 1, teraz. 2, 1, teraz! Over finish. To
Začínajú šmíre. 3, 2, 1, teraz! Klíma už bez dotyku zatiaľ. Máme dotyk. Pekne. A 3 pre River. Uvidík, to bola kapitulácia dobrovoľná. Ja som si chcel zahrať. V porádku. Chceš vidieť všetky? Áno, všetky som z toho. Hneď ideš cigánov. Chceš jeden cigán? Ježiš. Niečo si potom vypípaj na videu cigánov. 3, 2, 1, teraz! Čo robíš? Cigán! Poďte preč! Poďte domov! Mario, toto. Ej, či si úplne pomohol. No, pomohol, pozri. Tak čo robí Vizard? Však on ho znásilňujú. Ne, to. Aha, Vizard, dobre. Skoro, ty kokos. Aj. Tu máme finish. 3, 2, 1, teraz! Oj. Iný, nerob proste. Presne takto. Čo si sa tam rozhodol, len zatúlame sa? 1, teraz! Teraz prehrám a to zapam. Ja nerob hlúposti. Si ho tak dvakrát. Áno. Točili ste si ho? Áno, otočil. Áno, bola kapsa tu. No. Jasné, že oni hrá na istotu. Jasné. 3, 2, 1, teraz! To bolo akože nebezpečné pre Vizarda. Čaruj, Vizard, čaruj, Mari. Fireball, bum. Áno. Yes. 7-0. Dobrá hra, ďakujem. Ukážeme si. Že toto je vypadávací chalani, ne? Áno, že to No, to je prehrá. jasné. Už keď si ma porazil ten postup. 2, 1, teraz! A kvôli tomuto som to nechal vyhrať? Kvôli tomuto? Prepáč, dajme za mňa pressure. 2, 1, teraz! Ale akože... 2, 1, teraz! Drž sa. Yes! Čo ti šíve, to bolo rýchle. 0,7. A kvôli tomuto... Vieš, čo znamená Heteš? Nie. Heteš je maďarské priezvisko a Heteš znamená po maďarsky sedmička. A sedmička je číslo, ktoré symbolizuje šťastie. A my to šťastie máme v priezvisku. Máš? To možno bude. Poďme? Hej. Ready. Možná, toto... Ale bez dotyku, ne? Jak sa ťa pokúšal do dole? Riadne ťa Tyk. Jo, dopadol. A posledné.
Ja. Kurčí mi. Jaký agresívus. Paráda. To bolo blízke. Jeden z nás bude KMP, ja už som si minuteru, vieš. Ja som zistil, že ten lepší levej má horší smola. Unik, keby to bolo s tou vývernou, bolo by to lepšie. Áno, Sa pokúša. držím na lásku. Bohužiaľ nie. Hej. Third time's the charm. Aj. 7-0. No, akorát mi. Dobre. Nie, ten guardrail mi zapadá. Tvoj ťažšie. Čo? Ako? Teraz sa pýtaš. Prosím, Rastio, prvé pocity ako výhercu. Počkaj, ja sa spamätám od toho, čo povedal. Prehrad nám, aké lepidlo si používa. Áno, mamut. Prvé pocity. Odčínaná. Odčínaná. V jednotu. Aha. Ako sa cítiš teraz? Povedz mi to. Veľmi zle, lebo budem počúvať Mária, jak som sebecký a neviem čo všetko. Ale si sobec! Najväčší! Ja ti gratulujem k tejto výhre, verím, že je zaslúžená. A pozri sa na toho chuďáka Milana. Teraz kvôli tebe spí na podlahe. Na gauči. Aha, gauč. Už je podlaha. Už je podlaha. Psi spá furt na zemi.